Na dostrel našej bránky Wolf poslal puk pred ňu a Marek Svatoš už je na ľadovej ploche a môže potiahnuť prečíslenie 2 proti 1 so Zagrapanom, ale výborný defenzívny zákrok Brauna. Odskočil puk od hokejky a to okamžite využívajú Nemci. Strela Hospelta našťastie presná nebola. Zabeti zastavil jeho prihrávku, Mihálik, Draveckého delovka. Okamžite po strele ho Nemci zrazili k ľadu. Starosta veľmi dobre pozične, ale asi musí dať pozor na prienik, ktorý potiahol Barta a z opačnej strany korčuľoval Krojcer. Prehrávame 0-1, keď puk do našej bránky zasunul práve Alexander Barta, ktorý rozbehol celú akciu. V 8. minúte sa Nemci ujali vedenia 1-0. Glenn Hanlon vie, že teraz to bude nesmierne náročné. Nemci, keď sú vo vedení a zvlášť podporovaní touto obrovskou návštevou, tak sú naozaj veľmi silným protivníkom, silným predovšetkým v defenzíve. Ale naši hráči už aj na majstrovstvách sveta dokázali zvrátiť zápasy. Ešte raz sa pozrime na tú Krojcerovú nepresnú strelu, ktorá sa odrazila priamo k Bartovi. A ten bol obratnejší ako Mihálik. Rýchlejšia reakcia a Peter Budaj tam už nemal šancu sa presunúť od žrtky k žrtke. Pred jeho bránkou, ktoré sme si vytvorili, ale zatiaľ to nebola taká príležitosť, ktorá by smerovala našich do gólovej šance. Vidíme, či naozaj to bude tak, dokedy to vydrží. Tu bol zákrok Majeského, ktorý išiel priamo do svojho súpera. No a tu šermovanie. To je Milana Bartoviča. Ullmann veľmi pekne poslal puk na opačnú stranu a Christoph Ullmann v dvojnásobnej príležitosti. Puk je v našej bránke. Nemci sa tešia, ale zdalo sa nám Nemcov dotlačiť ten puk za bránkovú čiaru všetkými možnými spôsobmi. Trebárs aj s brankárom. Áno. Bolo pískané. Ale opäť veľký dôraz Christopha Ullmanna. Tá úvodná strela a aj prvá dorážka, to bolo z nemeckej strany v absolútnom poriadku a v súlade s pravidlami. Miro Šatan. Lindner hľadal práve Šatana. Zagrapan. Zapája do akcie Šatana. Pred bránkou je Čiernik, ale veľmi pozorne strážený. Šatan sa zbavil brániaceho hráča. Šikovné zakončenie Zagrapana. Zdalo sa nám, že to bola žrtka. Mohlo aj vhadzovať v strednom pásme. Pozrite sa. Ale pekná prihrávka prenikla až k Makovi. Toto je obrovská príležitosť na vyrovnávajúci gól. Nie, offsideový verdikt. Bolo to veľmi tesné. Tomáš Tatar sa už nemohol dostať k zakončeniu.